Dámy a páni, milé decká, ahojte. To bolo málo, ahojte. Výborne, poďme tu nám bližšie, trošku robí taký skoro kruh. Môj osobný priestor. Super, poďte bližšie. Kamoši z Chorvátska. Come here. Super. Dobre, ja vás tu chcem veľmi srdečne privítať. Všetkých. Začal by som možno po mojej ľavici, detský folklórny súbor Slnečnica Senec, čaute. Detský folklórny súbor Prvosinka zo Šamorína, čaute. Detský folklórny súbor Gerulata z Rusoviec, ahojte. Zádu máme Vienok z Bratislavy, čaute. Stanislav skupina Veternica, ahojte. Detské folklórne družstvo Končerce Varaždín, Chorvátsko. Čaute, naši ďalší hostia. Detský folklórny súbor Letnička z Popradu.